Tak Láďo, dneska zápas, který byl takový dlouho vyrovnaný, co potom rozhodlo? Odešli třeba Třebíči síly? Tak myslím si, že jim odešli na konci síly a my jsme to dobře využili, premenili jsme ty šance, které nám došly a to je důležité pro mužstvo, které chce vyhrávat v takýchto vyrovnaných zápasoch. Jak ty si užíváš tady zápasy na Kladně a jak vůbec si bral to, že jsi sem přišel na hostování? Tak o Kladně jsem počul iba len to najlepšie, čiže ja som rád, že tu môžem hrať tieto zápasy teraz a keď som v Litvinove nemal rovno najväčší ice time, tak teraz to berem tak, že si tu z chuti zahrajem a snažím sa odvádzať čo najviac prekladnou, aby sme víťazili a aby som im pomáhal čo najviac na lade. Tešil sa třeba na to, že tady potkáš Jágra, Plekance a tak dál? Tak to jednoznačne, akože to sú veľké legendy hokeja a som iba rád, že s nimi teraz môžem byť, aspoň, že ich môžem vidieť v kabíne a dúfam, že si s nimi aj zahrajem na lade. Jaký to pro tebe je ve srovnání s Extraligou tady? Tak toto je také, povedal by som, viacej uletaný hokej, že sa jazdí viacej hore dole. V Extralige je to také, že tí hráči sú skúsenejší, vedia si puk podržať, ale myslím si, že rýchlostne je to asi na jednom levele a mne tento hokej vyhovuje a som rád, že ho môžem hrať. Ty jsi sem přišel z Litvínova s Davidem Šestákem. Jste kamarádi, nebo jak to máte? Nebo skamarádili jste se tím, že vlastně spolu jezdíte sem do Kladna teď? Tak my jsme kamarádi byli předtím, čiže je to dobré, že po cestě můžeme aspoň pokud se prebereme nějaké věci aj před zápasem, aj po zápasy ohledně hokeja a určitě mi to vyhovuje, že sem chodí aj šestý a že můžeme jezdit vlastně spolu z Litvínova. Ty občas hraješ jeden den za Litvínov, potom jedeš sem do Kladna, tak je tohle náročný, nebo s tím nemáš problém vůbec? Tak niekedy to je náročné, hlavne keď sa vrátime z Litvinova z vonkajšieho zápasu, že cestujeme dlho a prídem v noci a mám ísť na druhý, spravím tréning a idem na druhý deň sem, ale ja som rád, že môžem hrať veľa, že dostávam tú príležitosť a že dostávam vysoký ice time, čiže pre mňa je to len plus a ja sa bavím hokejom tuto. Původně to znělo tak, že vy jste sem šli na střídavý start na měsíc. Už máte nějakou vizi, jak to bude dál, nebo furt platí tahle varianta? Myslím si, že stále platí tá varianta, my sa vždy dozvieme iba, že po tréningu, kedy ideme, či ideme na Kladnu alebo nie, čiže do budúcna vážne tie plány neviem povedať, ako to bude. A co fanoušci, atmosféra tady na Kladne, jak sa ti tu líbí? Mne sa to veľmi tady páči a je vidieť, že to tu žije hokejom a že Kladno si zaslúži ísť podľa mňa vyššie než je teraz.